Bam, čauky, tu je Gogo. Vítam vás u nového vlogu s ľuďmi, ktorých mám rada. Dneska bude vlog o Prahe. Užite si. A co ešte poviem? Máme tu update vlogu, to sa nič nestalo, spinkali sme chvíľku a máme ešte 2 hodiny asi. Ja mám doma asi 15 vlakov a používam tu čierny. Hi guys, došli jsme do Prahy. Nazdar, kapárek. Jsme tu, jsme tady. Kámo, nevlogujte, když musíme jít von. No jo, nádraží, tu je fajné. Praha. Praha. Čakáme na Muna, ináč. Po němu jsme tu přišli. V studiu Moon TV, kde si? Jdeme vlastně na Kraftkon. We are here with Frederika. Byly tam holuby. Neskoro budeme točit lepší věci. Teraz se to prostě nedá. Neumožňují nám to... Všetko nám to neumožňuje. We are here. Sme stretli Andreja Danka. Stretli sme Andreja Danka ináč. A jeho frajcu. Ale to bola dcera, nie? Asi frajca skôr. Sme tu. We are up and you are down, bitch. Vyzerá to tu ako... Ako čo? Ako sirotinec. Nemám... To vyzerá ako škola v prírode. Viete čo? Nie je to špina. Holub, vieš kam budeš chodiť, keď budeš mentálna? Budeš chodiť do tej skrine. Máme tu dva záchody, 40 ľudia. 40 ľudia, dva záchody. Ale je tu Wi-Fi-na. Je tu Wi-Fi-na. A je tu celkom dosť prch. A tá Wi-Fi-na nebude fungovať. Aj Barbera tu máme. Ideme sa obarberovať. Robíš vlog? Nebože, ja už vidím, jak ma tu okradnú a znásilňa. Naplnila sa moja. Pôjdeme ale na to činný poriadok. Bam, čaute, tu je Gogo. Vítajte. Vítajte v Prahe. Teda ja vítam v Prahe. Maminka. Sú to gotické mami. Vec je taká, že ideme na Václavské námestie a ideme niečo robiť. So. We are here now, and we are in Prague. Yo, tramvaj. To je električka, nie? Tramvaj. Yo, tramvaj. Jedeme. Miluji design. Yo, design. We are in design block. Design block. Design block. Tam sú. Jo. Jo. Praha. Design. Design. Já toto nevyskočím. Jo, Česko. Prague. Czech Republic. Czech Republic. Yes. Praguje. Jo, kujare. Aďa miluje Česko. Aďa ho fakt miluje. Ano. Počkejte. Česko. Jo. I love Prague. Bam, čaute, to je Gogo. Môžeme? I znam to. Bam, čaute, to je Gogo. A sme tu. Na here. Dobre. Je to brutálne. Tam sa ostatíme predtým. Takto dáme pouzu, akože sme na tých oceneniach. No, takže... Sme tu. Už dlhú dobu. A sme unavení. Dosť. Všetci majú tú limonádu. Však si choď kúpiť.
proste sme veľmi unavené a chceli sme si lahnúť alebo ísť robiť niečo zábavnejšie, pretože prechádza sa 3 hodiny po Národnej pražskej galérii je celkom nudné, keď ste tu už tak dlho, ale verím, že keď pôjdeme zajtra, tak to bude asi vtipné. Došla mi jedna vec, a to tá, že netočím nás, keď sme v akte. Točím až potom, už keď je po akte. Kúpali sme v Textile House, utekli sme z Národnej galérie Praha, pretože už na to proste... O, si to kúpila? Pretože proste bolo to dlho, ale zajtra pôjdeme zase. V Prahe dávam like. Čaute, tu je Gogo. Bim, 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 čaute, tu je Gogo. Dobrý. Bim, čaute, tu je Gogo. Už ma prijal. Išli do tej bečerky, že tam by sme zatiaľ obišli. Viete, že nedošla. Oh, ja by to mám povedať. Točíš, no. Na zverk párek. Yo! Vlog update. Sexujeme. Sexujeme. A je nám dobre. Tak do klope. Tak do klope. Tie okuliary boli najlepšia kúpa tohto tripu. Už si nikdy nič nekúpim nič lepšie ako tie okuliary. Máš iba 1000, hej? 1200 sme dostali. Áno. Ja som dala 1000. A ty si mi dal 200. Ale máš ešte 200. Daj mi 200, ja ti vrátim toto a tak to spočítam. No, ona už nemá tu 200. Tak daj mi sem tú 200, ja to nejako vypočítam. Nemáš už tú 200. Prečo? No, matika. A čo ty počítaš? A tak to vypočítam. A neviem, môže si rozmeniť a zaplatím mi tých 100. Veď jebe vám. Ešte raz? Že daj mi tú 200, ja ti vrátim tú 1000. A v tom prípade ja som zaplatila nič. Veď, čak ti hovorím, že čakaj. To si mi nepovedal, si mi povedal chyta 200. Môžeš mi to dať. Ale nemám. Je veľa hodina toto dohadovanie. Mňa už to nebaví strašne. Bim, čaute, tu je Gogo. Day 2, prišli sme na strašne zaujímavú vec. A to je tá. To je tá, že Vivi si zobral žehličku. Žehličku. Táto žena to má proste žehličku. Chápete? Ja si vyžehlím toto tričko. Bim, čaute, tu je Gogo. Takže ideme. Kde si? Niekde? Neviem kde. Zatiaľ vám poviem môj názor na Prahu. Dám vám like. Ešte sme neboli nikde moc. Máme veľmi blízko Václavské námestie. Čo sú prvom Masarykové. Neviem, asi aj. No a ďalej. Boli sme kúpiť nejaké linky k Silimu a také chujovinky. Boli sme na Chceme Buji. Je to veľmi dobré. Stretli sme Britney. No, stretli sme čisté pravidlo až k vám. Nie, stretli sme Selin. Bim, čaute, tu je Gogo. Vítam vás z nového videa. Z mojej série naháňanie mobov. Čo mi skláteš po nohách furt? No sme tu, neviem kde, nič sa nestalo ešte, ale vec je taká, učiteľ má fúza, ale jeho nevidno, vyšutnú. Hitler. Bim, čaute, tu je Gogo. Gogo ide do muzea. I explore. Aj oni, Horton. Emax Hortonu ide do muzea. Jojko. Did you pray today? Teda no, vlastne. A je tu náš kulišák Simon Hand. This is kostol, this is muzeum, there is alba na skle. Vytráž, to hore, pozrite krížové klemby, všetky možné
Takže kleby. This is from these chairs. Teta. Urobíme asi mara. Update. Dneska je škáda, tak teď dali rytmu, co jsme tu včera, že to bylo lepší. Neboli až taky dobré věci. Podle mě to byly dobré věci. Byly to dobré věci, ale byla věc bylo taky, že si dva pojem prešel. Bylo to nudné. Nebylo to nič také atraktivné. Chodili s toho rado. Mm. Bylo to také, že tam jsme mohli včera něco robiť. Že jsme iba nechodili, že jsme tam mohli hodiny robiť, vieš, zvlášť v svetke, tak to nie. Ben, čau, to je Gogo. Sme v Umprum. Ideme out, ideme nejakého muzea. To sú holuby a toto holuby, holuby. Fanúšici. Ja som fanúšik holubov. Ďakujem. Did you play today? Did you play today? Točíš? Hej. Bem, čaute, tu je Gogo. A já vás vítám. Zas. Já vás vítám ničom. We are here. Začínám na tento kovať, kusať a lámať, lebo já jebím ten telefon a bude po vlogu. Co bude po vlogu? Po vlogu bude. Čo? To by si ma mohli odfotiť, ní? Bam, čajte, to je Gogo. Bubble tea sushi! Oh my god! Ale celkom málo vlogujem, že nedolo. Vlogujem dosť málo, pretože sa mi nechce a bojím sa o svoj telefón. A čo mám vlogovať, ty kokos? Iba galérie samé sa tu dejú. Takže čajte, to je Gogo. Bam, čajte, to je Gogo. Nie, viete čo vám môžem povedať akurát tak, že sa strašne zase nudíme. Pretože to kurva nevie fungovať normálne. My sa tu máme, mali sme rozchod hodinu na túto veľkú knižnicu, o ktorej sa vám vôbec nechcelo ísť, hej, ale museli sme. Sa minúť to má prejdené celé. Padli mi na piču kartičky. To je jedno, no a proste museli sme sa tu trepať. A teraz musíme čakať 20 minút na to, aby sme sa spojili a aby nám učiteľ povedal, že máme rozchod. Aby sme mohli ísť desi, sami už. Takže ja to musím 20 minút ako píte čakať. Bude tam, už by som teraz kľudne mohla ísť na ten byt, kde bývame a ísť sa vyšťať. Bam, čaute, tu Gogo. A vítam vás v update vlogu. Papam. No a užili sme si to tu. Praha je super. Skurvenú košelu do piče. Dneska ideme zase pelovať. Dneska si asi obujem vansy. To je jedno, však neviem, po tomto je prestávka, tak musím dať už asi teraz, poďte sa nájsť. Kde sa oni vytratili? Kde sa vytratili tam? Update vlogu po celom dni. Sme v nejakom zasranom muzeu, národnom muzeu. A my už umierame, my už nevieme čo ďalej. Ideme ďalej. Videli sme Venušu. Videli sme real Venušu. Dneska je 19.30. Vysvetlite niekto našim učiteľom, že skurvených 8 hodín nebudem chodiť stále po galériách s tým, že medzi tým máme hodinovú prestávku. Neštela som ani raz. Áno, ja videl. A kúpil sa ešte, že? Ježiš, to nepovedal.
Nachádzame sa v katedrále. Je to veľmi pekné. My kvôli tomu, že sme také aktívne, tak sme išli druhýkrát na ďalšiu výstavu a dovolili nám ísť sa pozrieť sem, iba nám trom. Takže sme tu. Je to veľmi pekné. Wow.